Investigatívna novinárka Aktuality.sk Laura Kello-Kalinská prichádza s knižným debutom Vražda Jána a Martiny – vyšetrovanie. Kniha opisuje najmasívnejšie vyšetrovanie v histórii samostatnej Slovenskej republiky a odkrýva aj doteraz nezverejnené informácie o vražde novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Kúpiť si ju môžete v predpredaji na obchod.aktuality.sk. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Nie je to tu dobre. Ani z pohľadu trestnoprávnej politiky, ale ani z pohľadu tej civilnej, tých rozvodov. Páchatelia víťazia nad obeťami, hej? Jednoznačne silnejší má návrh. Ten, kto hlasnejšie kričí, tak ten na Slovensku má návrh. Poškodenú najmenej od začiatku roku 2020 v rodinnom dome na rôznych miestach v lese, kde spoločne pracovali, nútil s početnosťou až 5-krát týždenne k súložiam a orálnemu sexu, hoci vedel, že v tom čase nedosiahla ani vek 18 rokov. To je opis skutku, za ktorý páchateľ dostal podmienku a obeť skončila pokusom o samovraždu a on sa mohol vrátiť k obeti. To je nedávny rozsudok z Brna, teda z Česka. O tejto téme a téme domáceho násilia budem hovoriť s právnikom, ktorý sa téme domáceho násilia venuje už dlhodobo, Matúšom Kanisom. Dobrý deň. No žiaľ, nie som až tak šokovaný. Je to, by som povedal, taký zlatý štandard v odsudzovaní. A ono sa to tiahne celým tým systémom, celou tou spoločnosťou. To neznamená, že len vyšetrovatelia alebo policajti zle postupujú pri objasňovaní tejto trestnej činnosti. Rovnako je to potom, keď sa to dostane na súd, na hlavné pojednávanie. Zažívame tam druhotnú viktimizáciu mojej klientky úplne bežne. Napriek tomu, že ju zákonom o obeťach trestných činov máme vyslovene zakázanú. Nesmú sa tak tie orgány správať a správajú sa tak dnes a denne úplne bežne. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň a pokoj v duši praje Braň Robšinský. Počúvate podcast Ráno nahlas. Dobrý deň. No, pán Kanis, to je šokujúci rozsudok. Neuveriteľne šokovala aj českú verejnosť, však sa vyzbierali peniaze pre tú obeť, veľké protesty a podobne. Vy sa tejto téme venujete dlhodobo, predpokladám, že vás až tak nešokoval. No žiaľ, nie som až tak šokovaný. Je to, by som povedal, taký zlatý štandard v odsudzovaní. Keď si pozrieme štatistiky na Slovensku, tak v roku 2021 107 znásilnení, v roku 2018 99. Mne sa to zdá strašne málo. Zodpovedá to realite? Ak nie, tak prečo? Určite to nezodpovedá realite. Napríklad už sú štatistiky policajné aj za rok 2023, kedy nápad znásilnení je v počte 100. Nie je to určite číslo, ktoré by bolo reálne. Bavíme sa o tom, že skutočné počty sú násobne vyššie. Toto je naozaj iba také dno, také úplne minimum, kedy príde k oznámeniu takéto trestnej činnosti. Tak si to rozoberme na drobné, že kde je problém. Tak začneme úplne na začiatku. Viem a viem to aj od ľudí, žien v mojom okolí, keď sa rozprávame o takýchto témach, že častokrát sa to vôbec neohlási. Keď sa to ohlási, tak sa tá obec spochybňuje alebo to ide dostratená. No aj ste si odpovedali na tú otázku, prečo je to tak. Problém je v našej spoločnosti. Problém je v tom, akým spôsobom orgány činné v trestnom konaní pristupujú k preživším takýchto trestných činov, kedy to je naozaj, by som povedal, veľmi ťažká skúsenosť, kedy prichádza opakovanie k druhotnej viktimizácii, prichádza k nezmyselným otázkam. Mala oblečené, prečo tam bolo? Potom také prípady, že explicitne sa na sociálnej siete alebo na komunikácii dohodla s svojim kamarátom, že nedôjde k sexu, že to ide len o pozeranie filmu, napriek tomu ju znásilnil a ten policajt jej povedal, že na čo si tam chodila. Áno, tento victim blame je úplne bežný. Tak vždycky je jednoduchšie si toho, kto je slabší, nejakým spôsobom vyriešiť v tom trestnom konaní. Vždycky, by som povedal, pristupujeme k tomu spôsobom, že máme tu nejaké mýty o jednak sexualizovanom násilí, ale o domácom násilí, rodovo podmienenom partnerskom násilí. Tieto mýty prekonávame, by som povedal, možno stovky rokov. Toto zostáva zakonzervované spôsobom. No keď vám ukradnú bicykel, tak zrejme nepôjdete ako prvé na znalecké dokazovanie, či ste si to nevymysleli, či vám ten bicykel naozaj ukradli. Ale toto mi rozum neberie. Ja som otec, mám dcéru a byť v pozícii vyšetrovateľa, tak rozhodne to nebudem zľahčovať, lebo si okamžite premietnem, že to sa môže stať predsa aj mojej dcéry. Nemajú dcéry, nemajú ženy, nemajú sestry, nemajú matky.
určite majú ženy, sestry, matky. Skôr by som povedal, že k tomu pristupujú z pozície... Zľahšiť si prácu? Zľahšiť si prácu, častokrát môžu byť vyhorení. Ale opakovane, ja počúvam rôzne tie prípady, že oni akoby si až vychutnávali to spochybňovanie, že krátka sukňa a večer v meste a neviem, čo všetko možné. Akoby si zasadli na tie obete. Áno, ten kolektív, ktorý tam zrejme je, tak takto pristupuje k životu, takto pristupuje k problémom. Nie sú orgány činné v trestnom konaní, nie sú žiadnym spôsobom citlivené, nie sú žiadnym spôsobom preškolované, tam by bolo naozaj potrebné, aby prichádzalo k pravidelnému preškolovaniu, k citlivovaniu a nie až už keď je ten policajt alebo vyšetrovateľ už keď je niekoľko rokov v službe, ale treba, aby toto sa dialo úplne od počiatku, to znamená, kedy nastúpi na strednú policajnú školu, aby už tu na boli predmety, ktoré sa budú zaoberať vyslovene s prácou s obeťami násilia, či už teda rodovo podmieneného, sexualizovaného a následne, ak sú to teda vyšetrovatelia, ktorí postupujú na Akadémiu policajného zboru, aby aj naďalej boli v tomto vzdelávaní permanentne, by som povedal. Tak ako sa vzdelávame my, ktorí pracujeme na tejto téme, aj dnes máme jeden seminár, ktorý robí občianske združenie Fenestra o odhade rizika a nebezpečenstva, na ktorom sa teda zúčastňujem aj ja, aj moji kolegovia, tak rovnako by sa mali vzdelávať aj ostatní odborníci, ktorí pracujú v tejto téme. Ale ja si ešte pamätám, to bol Kaliňák ministrom vnútra, to je pekne dávno, to bol myslím Nové Mesto, tam ten prípad, kde vlastne ona nahlásila na políciu a potom ju napriek tomu zabil. A vtedy, že bude sa školiť a dokonca sú na to fondy z Európskej únie, norské fondy, ja neviem čo všetko možné, kde to mizne, kde je problém. No k nejakému školeniu prichádza, ja osobne viem od kolegyne, ktorá tieto školenia robila, ale narážala tam na ohromný odpor, kedy pri tých školeniach bola doslova zaplavovaná tými všetkými reakciami, ktoré sú mýtmi. Hejtovali ju. Áno, okamžite spochybňovaná, okamžite reakcie typu, že pri paragrafe 208 týranie blízkej a zverenej osoby je 50% vymyslených údajov. A jasne, čiže proste oni si to nesú od kolísky, v podstate niekde v krčme si povedia, že ženy si vymýšľajú, chcú to na nás ušiť. Dobre, je problém v tom, že je tam priveľa vyšetrovateľov, lebo čo viem, dokonca ženy sa správajú v tomto horšie k ženám. Ja mám tiež niekoľko skúseností, ktoré mňa osobne šokovali pri vyšetrovaní niektorých teda skutkov, či už to bolo znásilnenie alebo sexuálne zneužívanie maloletých detí. A musím povedať, že je to tak 50 na 50 muži, ženy, nie je tam, ja v tom nepozorujem žiadny nejaký rozdiel. Čo nadriadené orgány? Veď je tu inšpekcia, alebo to nikoho netrkne ani na tom ministerstve, keď sa pozrie na tie čísla. Ja som naozaj pozrel na tie čísla, hneď som si povedal 107, to nemyslia vážne. Za rok 2023 iba 100. Ešte nám klesá tá trestná činnosť, čiže štatistiky budú hovoriť o tom, že... Dobre, ale to netrkne ministerstvo? Ja neviem vám na to odpovedať, či netrkne. Ale ono sa to tiahne celým tým systémom, celou tou spoločnosťou. To neznamená, že len vyšetrovatelia alebo policajti zle postupujú pri objasňovaní tejto trestnej činnosti. Rovnako je to potom, keď sa to dostane na súd, na hlavné pojednávanie. Zažívame tam druhotnú viktimizáciu mojej klientky úplne bežne. Napriek tomu, že ju zákonom o obeťach trestných činov máme vyslovene zakázanú. Nesmú sa tak tie orgány správať a správajú sa tak dnes a denne úplne bežne. Viem, že dokonca sa mali z norských fondov stavať také špeciálne vlastne súdne siene, aby tie obete neboli v kontakte s páchateľom. To potom kvôli covidu sa rozplynulo. Čiže hovoríte, že ešte aj tí súdcovia sa vychutnajú? No, stáva sa aj to. Musím povedať, že čest výnimkám, ale stáva sa aj to, samozrejme. Kedy dovolia, napriek tomu, že teda máme v zákone napísané, že výsluch obzvlášť zraniteľnej obete, kam spadajú aj takéto preživšie, sa má vykonať v prípravnom konaní spôsobom, že sa nahrá na videozáznam. Raz a nie opakovanie. Ešte sa môže potom, respektíve musí sa potom ako keby zopakovať, keď je vznesené obvinenie, aby bola zabezpečená kontradiktornosť toho konania, kedy obhajca môže klásť otázky tej obeti, ale ďalej už by to nemalo byť opakované práve preto, že sme sa jednak zaviazali tým, že sme členom Európskej únie, máme tu nejaké smernice, máme vlastné zákony k tomu, kde sme si sami povedali, že to robiť nebudeme a robíme to. Napriek tomu to úplne bežne robíme ďalej. No, dokonca to potom tí páchatelia využívajú, že rozpory v tých výpovediach, lebo naozaj to traumatizujú, tá skúsenosť uplynie nejaký čas, tak častokrát sú dokonca celé roky a zrazu, no ty si presne nepamätáš a potom povieš niečo iné a tak ďalej. No samozrejme, ten samotný výsluch, no predstavte si, že
ste zažili takto obrovsky traumatizujúcu skúsenosť. Celé roky sa snažíte s touto svojou skúsenosťou nejakým spôsobom vyrovnať, chodíte na terapie, snažíte sa žiť svoj život ďalej, len to celé konanie nám trvá niekoľko rokov od prípravného až potom po súdne konanie. A keď vás zavolajú o 3, o 4, o 5 rokov, no tak poď nám o tom povedať znova a povedz nám to všetko od začiatku a do toho budete dostávať otázky, ktoré sú naozaj častokrát nechutné. Nútia k opisom a tak. Áno, nútia k opisom, pýtajú sa úplne nezmysly, dokážu využiť akúkoľvek vašu zraniteľnosť, napríklad to, že vám bola diagnostikovaná traumatická stresová porucha, tak dokážu zneužiť proti vám, že beriete lieky, že máte nejakú úzkostnú poruchu, že chodíte psychiatrovi. Viem, že dokonca sa veľmi využíva, že keď obeť má povedzme nejakú diagnózu, depresia, neviem čo všetko možno, tak sa to vyťahuje a zneužíva. Áno, je to úplne bežné a ja na to svoje klientky vždy pripravujem, že toto sa určite stane, určite k tomu príde a snažím sa moje klientky pripraviť na tú celú perepuť, ktorá ich čaká naozaj, by som povedal, zodpovedne a otvorene, lebo nahlásiť takýto skutok na Slovensku v tomto nastavení spoločnosti, ktorý máme a ktorý sa podľa môjho názoru z roka na rok uberá veľmi nesprávnym smerom, spravíme dva kroky dopredu a potom 10 krokov dozadu, tak je to veľmi odvážne. Hovoríte, že inštruujete klientky, čiže predpokladám, že sa vám stávajú aj prípady, že ona si sa nakoniec rozmyslí, že jej to za to nestojí, ten blaming. Áno, veľakrát nie sú schopné ďalej pokračovať v tom konaní. Ja sa ich snažím chrániť a snažíme sa ich chrániť rôznym spôsobom, aby neboli, napriek tomu, že obhajoba napríklad trvá na osobnom vypočutí poškodenej na hlavnom pojednávaní. Snažíme sa tomu brániť akýmkoľvek možným spôsobom, a niekedy to skrátka nie je možné pri niektorých sudcoch a sudkyniach. Čiže dá sa povedať, že u nás sa to vlastne nepovažuje ani za nejakú vážnu hanbu znásilniť niekoho. Dokonca tam sú častokrát maloleté obete. Dokonca pri trestaní maloletých, respektíve pri sexuálnom zneužívaní, kde prichádza k skutkom, ktoré sú páchané na maloletých, tak tam je odsudzovanosť na nepodmienečný trest odňatia slobody len niekde okolo 16%. Čiže z toho mála, ktoré sa vôbec dostane na hlavné pojednávanie, tak len 16% páchateľov odchádza s nepodmienečným trestom odňatia slobody. Napriek tomu, že základná skutková podstata je 3 až 10 rokov. No, začínam byť poriadne zle z toho. Pre mňa bol úplne šokujúce, keď som tento rok robil cyklus sériu reportáží, rozhovorov o tom, že sa sexuálne zneužívajú aj mentálne handicapované deti a vie sa o tom, nieraz je to z ich okolia a vôbec sa to nerieši. Dokonca ja som zachytil taký prípad v Čechách, kde hovorili o tom, že práve preto, že bola obeť mentálne postihnutá, tak jej to nespôsobilo také závažné následky, ako by to možno spôsobilo zdravej osobe. To neuvedomuje, že jej kapacitu a tak. Lebo si to neuvedomuje a pritom vôbec neviem, prečo sa vôbec toto rieši a rovnako sa riešia tie následky aj na Slovensku a tak v Čechách ani na Slovensku. Tá skutková podstata nehovorí nič o tom, aké by mali byť následky toho konania. Sorry, ale to mi znie tak strašne, že ja sa pýtam, že ak toto sudca povie, alebo sa stotožní s takýmto nejakým znaleckým, a to sa môžeme baviť, že kto všetko je u nás znalcom, tak to nie je na disciplinárku. K tomuto sa nechcem vyjadrovať, či je alebo nie je, tak majú svoju nejakú, svoje nejaké orgány, ktoré by mali dohliadať samozrejme nad zákonnosťou a všetkým, ale vôbec akože sťažovať sa na postup a na to, akým spôsobom je vedené konanie, to... To je ako dverník, nemá to zmysel. Dobre, ja mám taký pocit, že u nás v tom celom stále fungujeme niekde tak na prelome 19. 20. storočia, že pokiaľ tam nie sú modriny, jazvy, tak sa to neberie vážne. Aké psychické újmy. Častokrát, lebo napríklad tá obeť strnie, hej, ako v tej hrôze, v tom syndróme proste nebráni sa, tým pádom nemá modriny, nemá jazvy a to sa berie ako súhlas? Žiaľ, berie sa to tak, že to nenapĺňa skutkovú podstatu trestného činu znásilnenia, kde je potrebný vážne mienený odpor alebo teda prekonanie bezbrannosti. A to samotné zamrznutie náš súdny systém, naša judikatúra nepovažuje za takúto situáciu, preto sa na to aj pri výsluchoch v prípravnom konaní často teda vyšetrovatelia a vyšetrovateľky pýtajú. No a privádza to tie moje klientky do stavu, kedy to je naozaj sne zúfalstvo, bezbrannosť, lebo ak chcete vypovedať pravdu v tom prípravnom konaní a poviete, ustrnula som, tak tam ste väčšinou skončili.
naozaj po tých mojich zážitkoch, minulý týždeň som mal posledný takýto zážitok, kde teda klientka ohlasovala, alebo podávali sme trestné oznámenie po viac ako 10 rokoch, odkedy prišlo k tomu skutku a tieto otázky tam padali. No, je to pre ňu naozaj veľmi, veľmi ťažké a vraciajú to mnoho rokov späť celú tú cestu, ktorá si prešla od toho traumatizujúceho alebo traumatického zážitku sa ako keby maže. Ona napríklad v tomto prípade to berie ako, alebo veľakrát to moje klientky berú ako súčasť nejakej ich liečby z tej traumy, ktorú podstupujú, že sa odhodlajú k tomu, aby to zo seba dostali. No ale napríklad po novele trestného zákona, ktorá asi teda bude schválená teraz v parlamente, kde sa nám skráti premlčanie pri našich, alebo teda pri týchto zákonných skutkoch v podstate z 20 rokov na 10 rokov, tak chová de facto veľa prípadov. Veľmi veľa prípadov pôjde dostratená, nebude nikdy ohlásených, pretože keď za mňou tá klientka príde a povie mi, no stalo sa to pred 11 rokmi, tak jej poviem, samozrejme môžete to nahlásiť, ale ja by som si to rozmyslel, no či chcem toto všetko podstupovať. Torturu a bez zodvy. Áno, presne tak. V akých počtoch dá sa to odhadnúť, hovoríme? Čo myslíte, pri... Koľko takto prípadov môže ísť do straty? Veľmi veľké percento. Tam, ako je, myslím si, že celkom známe to, že práve toto je taká trestná činnosť, kedy preživšie ju nahlasujú naozaj po rokoch. Ak tam nepríde bezprostredne k nejakému ťažkému ubliženiu na zdraví, kedy tá preživšia skončí v nemocnici a treba, že to nahlasí niekto druhý z tej nemocnice, lekár alebo niekto, tak to bude velikánske percento. Poznáme teraz, tie prípady boli medializované opakovane, keď dospelá žena vlastne sa vyrovnáva s tým, čo sa stalo ako dieťaťu, rôzni cirkevní predstaviteľi a tak ďalej. A keď hovorím o cirkevných predstaviteľoch, viem, že napríklad v cirkvi, alebo teda na úrovni tých rôznych kňazov, je taký problém, že akoby nechápali, že manželka nemá slúžiť manželovým potrebám a že aj manželstvo môže prísť k znásilneniu a sexuálnemu násiliu. Toto je problém? Toto je problém celkovo spoločnosti a ešte stále prichádzame do styku aj pri orgánoch činných trestnom konaní s týmto náhľadom. Manželka má slúžiť manželovi. Že ako je možné, aby prišlo k znásilneniu v manželstve? To by som nedával iba na stranu cirkvi, že toto je problém iba v cirkvi. To je problém v celej spoločnosti. Je taká mačistická spoločnosť. Mačistická spoločnosť a kto je vinný, nech hodí kameňom. Či ako to povedal klasik. Bez viny, áno. Pamätám si, že tu bola aj snaha ešte za ex-ministra Karasa dostať do toho zákona ten konsenzus, teda súhlas. To neprešlo. To nebolo ani za pána ministra Karasa. Tam tento návrh bol robený ešte za pani ministerky Kolíkovej a vlastne potom ho prepracovalo ministerstvo po zmene teda vlády a už za ministrovanie pána ministra Karasa toto odtiaľ vypadlo. Že to o tom ani... To, čo v svete smeruje istým smerom, tak u nás to ide presne opačne. To je to, čo hovorím, že spravíme 2 kroky dozadu, potom 10 späť. Teraz viem, že česká vláda vlastne schválila návrh zákona, kde by sa malo zmeniť definícia znásilnenia. Len tak potom, ako v Senáte neprešiel o 2 hlasy ratifikácia Istanbulského dohovoru, tak nie som si úplne istý, že im toto v parlamente prejde. Je to problém, ako tá spoločnosť posledné roky tu sme zaradili na tomto poli spiatočku. Nedostali sme sa vždy vlastne kopírujeme ako keby ten vývoj vo vyspelých krajinách. Myslím si, že toto, čo sa deje teraz tu, tak už vo vyspelých krajinách ako USA a podobne sa deje niekoľko rokov. Tak videli sme, kto tam vyhral predchádzajúce. Aké trampoty má Trump, hej. Aké trampoty má Trump, áno. No a nestihli sme dojsť až do toho štádia, kedy by sme skopírovali, že definícia znásilnenia by bola modernejšia a teda hodná Európy a člena Európskej únie 21. storočia a už ideme späť. Hej, že nedostali sme sa do toho bodu a začali sme cúvať, čiže dostaneme sa hodne ďaleko dozadu teraz. Som spomenul toho ministra Karasa, preto mi utkvela tá jeho argumentácia nejakými notárskymi zmluvami, čo bolo úplne, že nie, že priťahnuté za vlasy, to je opäť absurdita. Hadzovanie vlastne toho inštitútu. Áno, je to, neviem prečo sa vôbec niekto snaží, lebo vieme argumentovať samozrejme aj v neprospech definície takej ako... To je sudca, to posúdi. Áno, išlo o to, že
my sme si ani nepredstavovali, keď sme robili na tom pôvodnom návrhu redefinície toho znásilnenia, my sme si nepredstavovali, že tu stúpne teraz jednak nápad a jednak objasnenosť o stovky percent a podobne. Ale sme hovorili, že štát tým dáva signál, štát tým hovorí, že toto je absolútne nepriateľné a budeme to trestať, budeme to stíhať, budeme sa tomu venovať. Sú krajiny v Európskej únii, vo svete, kde normálne celý štát venuje jeden deň, dva dni v roku tomu, že rozpráva o takýchto témach, že sa tomu venujú, že školia svoje deti, prečia od škôlky, akým spôsobom sa správať, čo je násilie, čo nie je násilie, čo je normálne, čo nie je normálne. Zakázané zóny, ja tak to učím, som učil svoju dcéru, že toto sú zóny, ktoré patria výhradne jej. Áno, my robíme to isté, ako môže to niekomu prísť až pritiahnuté za vlasy, ale ako ak nechceš dať pusu babke a detkovi, tak ju nedávaj, je to tvoje vlastné rozhodnutie, keď budeš chcieť, tak to urobí. Ja som si istý, že babka s detkom to pochopia a nájdu si nejakú inú vec, z ktorej sa budú tešiť dnes to. Ale ja si ešte pamätám, to bolo hodne dávno, robím tú prácu dosť dlho, že sa tu bojovalo aj s tou definíciou, že znásilnenie nie je iba penetrácia pohlavných orgánov, že proste problém s orálnym sexom a tak ďalej, že aj to môže byť znásilnenie. Áno, ako znásilnenie máme my stále definované, že to je iba súlož medzi mužom a ženou, čiže žiadny ani análny styk, ani podobne nie je znásilnenie. To máme na to iný paragraf, je to sexuálne násilie, ale áno, to sú tie nuancy, ktoré láska verejnosť ani netuší. Ani netuší a zdá sa to, veľa ľuďom by sa to zdalo až absurdné. Čo s tým? Lebo rozprávame sa o tom, nie som jediný novinár, ktorý sa tomu venuje, je tu veľa veľmi kompetentných a neunavných mimovládnych organizácií, tie teraz dostávajú ponose od novej vlády, ale to nestačí. Nestačí, je to v tom nastavení spoločnosti, v tom, že poďme to učiť naozaj deti od škôlky. Hej tu, že sexualizujete deti, však teraz to máme na podnose stále. Neviem, jedine cez vzdelávanie a osvetu, nič iné nám nepomôže. Ako... Keď sa vrátim treba s tým mentálne handicapovaným, tak keď som sa o tom rozprával s odborníkom, on mi hovorí, že ale veď to je niečo, čo sa vie v tom okolí, častokrát sú to blízky, sú to rôzne strýkovia, blízky priatelia, ale tie obete jednak si nechcú narušiť ten vzťah, tam dokonca ide o ekonomiku a je to akože hanba, ako obete tu cítia väčšiu hanbu ako páchatelia. Áno, cítia ju rozhodne väčšiu ako páchatelia. Napríklad my veľa robíme, teda okrem trestného práva robíme veľa rodinné právo a napríklad odvolávať sa alebo vnášať tému jednak násilia alebo dokonca sexualizovaného násilia v rodine voči maloletým deťom do konaní v poručenských veciach. To je veľmi, veľmi, veľmi veľký výkričník a stretnete sa akurát s absolútnym odmietnutím, nepochopením, dokonca čo sa robili štúdie niekde, myslím, že v Amerike si samotní sudcovia robili štúdiu medzi sebou a kto vniesol takúto tému do tej poručenskej veci, tak dokonca bol trestaný za to, že ju tam vniesol. Oni sami si to uvedomujú a tu na je to úplne rovnako. Po zmenách, ktoré sme prijali minulý rok, kedy sa v poručenských veciach postupuje podľa takého multidisciplinárneho princípu, čo má ako keby kopírovať to, čo robila Cochemská prax, kedy sa snažia nám rodičov doviesť k dohode, kedy súdy podľa môjho názoru dali sa na cestu hádzania všetkých týchto problémov na rodičov. Vyriešte si to sami, vy ste rodičia, prečo ja by som mal rozhodovať o vašom dieťati, aj keď tam ide o násilie. Viete, čo je pre mňa úplne absurdné, že u nás súdy nepovažujú za dôvod obmedzenia alebo zákaz styku ani násilný spôsob počatia. Že proste ten násilník, keď niekoho znásilní, narodí sa z toho dieťa, on neprichádza o otcovské práva. To je pre mňa úplne že absurdné. Jasné, neprichádza. Dokonca keď som teraz si pozeral štatistiku za rok 2022, zhodou okolností teraz veľmi nedávno, ktorú robí analytický odbor ministerstva spravodlivosti, tak na celom Slovensku v roku 2022 je len 12 zákazov styku s dieťaťom. Na celom Slovensku. Opäť začnem do tej praxe, ktorú som si načítal, že po rozvode s násilníkom, ktorý neprišiel o styk s dieťaťom, sa jej dcera vracia s vaginálnou infekciou. Opakovanie a nikto to nerieši. Áno, nikto to nebude riešiť, budú vám hovoriť, že no toto už prosím vás, čo si toto vymýšľate, to už nedokážete sa s tým mužom nejako dohodnúť, čak už ste sa rozišli, rozviedli. A túto lekár napísal, čo na to povie?
No, že kto vie, odkiaľ je tá infekcia? To akože byť v kože tých žien by som naozaj nechcel. Tých detí, tak. Myslel som aj tie céry. Ženy ešte by som povedal, že majú kam ísť požiadať o pomoc. Ale deti ako ten najzraniteľnejší prvok sú na tom úplne najhoršie v celom tom konaní. Zoberte, že v obyčajnej poručenskej veci nech má to dieťa akýkoľvek dôvod na to, že odmieta styk s niektorým zo svojich rodičov. Nikoho to nezaujíma. Dieťa, to je tvoj otec, ty máš právo sa s ním stretávať, tak sa s ním láskavo stretávaj, lebo ťa donútime, keďže je to tvoje právo. Ja stále hovorím, že by som chcel zažiť prípad, kedy sa nejaké názročné dieťa, 14, 15, 16 ročné, o ktorého sa rodičia nestarajú, jeden alebo druhý, ktorého nevidelo niekoľko rokov, že by povedalo, ja sa chcem s ním stretávať, tak ho donúťte tým výkonom rozhodnutia, tak ako bežne nútime deti sa stretávať. To, že sa tu zatlká jeden z tých rodičov a odmieta plniť rozhodnutie súdu a vydať dieťa, to je úplne bežné a tiež je to nevymožiteľné v podstate. Z mojej praxe, kedy bežne som obviňovaný ja z toho, že to radím svojim klientkám, že je to nejaký môj modus operandi, ale z mojej praxe ja naozaj robím z 90, možno 2, 3, 4% s klientkami, ktoré zažívali doma násilie. A ja sa nečudujem, že tie deti potom ako niekoľko rokov doma zažívali násilie, ktoré nemuselo smerovať proti ním. Ale keď videli, akým spôsobom otec sa správa k vlastnej matke, ja sa nečudujem, že sa s ním nechcú stretávať. Ja by som sa tiež nechcel. Takto si skvelým spôsobom v veľkých hrubých úvodzovkách vychovávame ďalší násilníkov, to je ten kruh násilia a môžu dopadnúť presne tak, ako všetky tí práve sme videli toho strelca. Rozmýšľal som veľakrát nad tým, či nepochádza možno z takých pomerov. Áno, vychovávame si násilníkov, to je pravda. Tam niekde pri tých výskumoch, čo sa robili opakovane, tak sa hovorí, že až nejakých 60% detí, ktoré respektíve násilníkov, ktorí páchajú doma násilie, tak ho zažívalo v detstve. Nejakú formu násilia. Sú to naučené vzorce. Tak som to videl doma, tak buď mám možnosť, že sa budem správať presne naopak a budem si svoju partnerku ženu vážiť. A budem robiť všetko preto, aby som jej pomáhal a snažiť sa s ňou žiť pekný život, alebo presne naopak spadnem tam, ako som to videl, ako to bolo doma. V prípade alkoholikov to isté, že buď opakujú ten vzorec a stanú sa tiež alkoholici, alebo naopak veľmi prísni abstinenti. A ako je to s tou slávnou praxou vykazovania násilníka z domov? Tým sa veľmi chváli Slovensko, že máme to v zákone a už tá obeť môže toho násilníka vykázať. Teraz sa vrátim k tomu úvodnému príkladu z Brna. Súd poslal násilníka, lebo tam plakal na tom súde, že on sa musí postarať o rodinu a čo s tou rodinou bude, tá rodina celá vyklepaná, alebo vlastne na ňom ekonomicky závisí, on ho pošle k ním. Ako je to u nás? U nás tie vykázania existujú teda v zákone niekoľko rokov. Je to inštitút zákona o policajnom zbore. Mierne bol vylepšený tento inštitút, že sa predĺžila doba na 14 dní. Je tam súčasťou je zákaz približovať sa na vzdialených 50 metrov. Odkedy nám pred dvomi rokmi v každom krajskom meste vznikli intervenčné centra, ktoré pomáhajú obetiam domáceho násilia, tak sa to, by som povedal, inštitucionalizovalo celé, že keď príde k vykázaniu, tak polícia automaticky to hlási tomu intervenčnému centru, ktoré potom automaticky toho ohrozenú osobu kontaktuje. My sme intervenčným centrom, naša kancelária v Trnavskom kraji. Musím povedať, že za minulý rok máme nárast vykázaní značný zo 74 v predchádzajúcom roku niekde na úroveň 120 vykázaní. Čiže možno aj tí policajti, keď vidia tí policajti prvého kontaktu, ktorí vykazujú, keď vidia, že sa s tými ohrozenými osobami ďalej pracuje a je im poskytovaná bezplatná právna, psychologická, sociálna pomoc, tak vidia, že to má zmysel, ale stále sa pohybujeme v číslach za celé Slovensko, ktoré dosahuje Viedeň. Máme síce dobre napísaný zákon alebo legislatívu, ale tá prax je hlboko pod tým, čo tá legislatíva umožňuje. Povedal by som, že áno, lebo veľakrát je naozaj jednoduchšie takýmto spôsobom toho násilníka vykázať. Druhá väčšina z nich to vykázanie rešpektuje, lebo tam porušenie toho vykázania má za následok možnosť odstíhania za marenie výkonu úradného rozhodnutia a je to veľakrát jednoduchšie, lacnejšie, ekonomickejšie riešenie ako väzobné stíhanie toho násilníka. Vie stále platiť výživné napríklad na svoje deti, keď je iba vykázaný a pracuje. Je to určitý tlak na neho, aby sa nejakým normálnym spôsobom s tou svojou partnerkou rozišiel, či už dohodol na úprave práv povinností k maloletým deťom, následne sa vyporiadal majetok. Je to veľakrát pomoc k takému civilizovanému
riešeniu celej tej veci. Samozrejme, neplatí to vždy a pri naozaj brutálnom násilí doma, kedy je ohrozovaná žena, deti so zbraňou alebo prípadne tam bol nejaký takýto útok, tam väzba, jasné. Tam ide o, že no, sa aj ďalej tie prípady, ten prípad Mačetov, to nie je jediný, ale keď spomínate tieto rôzne vodovka, že azylia, organizácia, mne to nedá sa nespomenúť, mám to hlboko vpálené v hlave, že keď v Prešove urobili útulok pre, alebo azylový dom pre týražené ženy, alebo ženy v domácom násilí, tak sa zdvihla veľká petícia, že oni tam nechcú, lebo že proste nám vadí ešte aj toto. Áno, vtedy som to nechápal a nechápem to ani dnes. Ako chápem, že niekomu môže vadiť, ja neviem, keby tam bol nejaký resoc pre nejakých drogovo závislých, tak pochopím, že to niekomu môže prekážať, že tam môže prichádzať nejakej, ja neviem, trestnej činnosti alebo k niečomu, nejakým výtržnostiam, aj keď s tým nesúhlasím, ale chápem to, ale toto nechápem. Nerozumiem, ako môžu niekomu vadiť ženy a deti, ktoré utiekli od násilníka. Nechápem. Mne z toho vyplýva, že sme spoločnosť, ktorá sa stavia na stranu páchateľov, nie obeti. Áno, aj tak máme postavený vlastne celý trestný zákon, aj trestný poriadok. Stále plačeme nad tým, ako málo má možnosti, ako málo práv má poškodených v trestnom konaní. Tak mu ich ešte zoberieme teraz novelou. Čiže tie povestné podmienky len tak ofičia, hej? Určite. Keď hovoríme o tejto téme, ako je to z hľadiska sociálneho? Lebo prevažuje ten mýtus, že sa to deje v tých sociálne slabých skupinách, že tam sa otlkajú, to vlastne patrí k tej vôdzovkách kultúre, to sú také tie naše národné mýty, čo si pestujeme, alebo u Rómov, to je špeciálne. Ale čo viem, častokrát obeťami domáceho násilia, sexualizovaného násilia sú aj mimoriadne úspešné ženy, manažerky, v štátnej správe dokonca mnohé osoby a tak ďalej a tak ďalej. Áno, živiteľky rodín dokonca častokrát sú obeťou domáceho násilia alebo rodovo podmieneného násilia. My máme takú všeho chuť, by som povedal, medzi našimi klientkami a páchateľmi sú od poslancov cez ambasádorov rôznych po NBS a podobne. Až po obyčajných robotníkov, nezamestnaných bezdomovcov. Že, keď to poviem úplne natvrdo, nemôžeme si kresliť čiary, že toto sa nás netýka, lebo to sú len tí Romáci, to sú len tí chudobní, týka sa tam nás všetkých. Absolútne všetkých a aj by sme mali hovoriť o tom, čo vlastne to násilie je, lebo veľakrát mi príde klientka, ktorá si nie je istá, že to, čo doma zažíva, je násilie, ale poviem, alebo teda môjim takým poznávacím znakom je, hovorím, že dá sa to ešte vydržať? Chcete tam žiť? Dá sa takto žiť ďalej? Keď mi povie, že nie, lebo už deti to začínajú nejakým spôsobom. Vtedy sa ženy väčšinou prebudia, keď otlka ten chlap ich, tak ešte to znesú, ale keď siahne na deti, tam sa otvorí ten inštinkt. Áno, veľakrát býva práve toto takým impulzom, alebo potom býva takým impulzom veľakrát to, keď to dieťa sa postaví na obranu, keď hrozí už konflikt medzi tým otcom a napríklad synom. Keď hovoríte o tých formách, lebo opäť, ako v prípade tých policajtov, jazvy modriny, to nie je jediný znak násilia. Veľmi silný faktor je psychické násilie. Áno, toto ja považujem za, odkedy sme tu teda mali pandémiu, odkedy ľudia boli pozatváraní v tých bytoch, domoch, tak toto ja považujem za taký úplne najväčší, by som povedal, problém, alebo najviac narastajúcu formu násilia v rodinách a ja môžem povedať, že to tvorí možno 80-85% tých prípadov, ktoré my riešime. Toto sa berie vážne, lebo hovorím, tí policajti majú rady tie modriny jazvy v vodovkách? To neberie vážne už vôbec nikto, nie len policajti. Nie, že vážne. Keď v takomto vzťahu žijete, málo kedy máte akýkoľvek dôkaz na to, aby ste takúto vec vedeli preukázať. Ak už dojdete s trestným oznámením na políciu, alebo ak to tvrdíte napríklad v tom poručenskom konaní na... Slovo proti slovu, hej? Tak je to slovo proti slovu, preto ja moje klientky učím a pobádam ich tomu, aby síce nejakým bezpečným spôsobom, ale... Kliničky, fotky... Presne tak, nahrávanie, ako tam... To je tak latentná trestná činnosť, ktorú neviete nejak inak preukázať. Áno, nám ten mobil umožní nahrávať. Áno, mobil, ale musí to byť bezpečným spôsobom, ako nemôže to byť priamo v tej situácii, že teraz chytím ten mobil a začnem... Môže iniciovať horšie. Treba to robiť nejakým rozumným spôsobom. Samozrejme, nebudem tu dávať návody, ale... To potom osobne, samozrejme. A v tomto prípade potom sa to dá riešiť cez znalcov. A teraz otváram tú tému znalci. Akí sú tí naši slovenskí znalci? Keď vidíme, že v Česku dokáže vyprodukovať, i keď on sa potom dištancoval, že to bolo vytrhnuté z kontextu, myslím, ten brňanský prípad, ale napísať, že tá obeť to nemá až také následky, hoci tá pokusila samovraždu. No, ja som síce teda tiež počul, že sa o to dištancoval, ale keď som potom počúval nejaký podcast, neviem, či to je jedno,
nejaký podcast český renomovaný, tak tam bolo, že naozaj to v tomto zmysle, v tom znaleckom posudku napísané bolo, že tie následky nie sú také ťažké a že sa, že sa z nich časom, je veľký predpoklad, že sa z nich časom dostane z tých následkov. No ako ďakujem pekne. To, keď je tu predpoklad, že sa časom z tej traumy dostanem, tak to znamená, že čo? Že mi nebola spôsobená tá trauma? Že nebola som postihnutá tým trestným činom? S tým sa stretávam úplne, že dnes a denne. Minulý týždeň sme robili s kolegyňou školenie pre sudcov, sudkyne, prokurátorov a prokurátorky ohľadom vlastne toho, akým spôsobom s tou obeťou alebo s preživšou jednať pri tom konaní. Tak zamerané na také citlivenie a také vysvetlenie. A citoval som tam zo znaleckého posudku, ktorý mi došiel v ten týždeň alebo dokonca deň predtým, kde bolo uvedené, že tá moja klientka, na ktorej bolo páchané roky psychické násilie a aj niektoré formy fyzického násilia, takže je aktívnou ženou, že ten život nevzdala, že chodí, študuje vysokú školu. Dovolila si žiť proste. Dovolila si žiť a výsledok toho celého je taký indiferentný toho znaleckého dokazovania, že vlastne ten znalecký posudok nič nepovedal. Znova sa tam pýtala vyšetrovateľka na syndrom týranej osoby, čo žiadny taký syndrom neexistuje. Funguje to ďalej. Napriek tomu, že sme uisťovaní zo strany napríklad na takýchto školeniach tých prokurátoriek a prokurátorov, že inštruujú vyšetrovateľov, aby sa toto už nepýtali, tak sa to pýtajú stále. Tá znalkyňa odpovie na takto položenú otázku, že taký syndrom neexistuje. V MKH, v tej medzinárodnej klasifikácii chorôb, taký syndrom nie je. Ale za bodkou pokračuje, že nejaví teda znaky naučenej bezmocnosti, že sa postavila k životu tak, že sa stará o seba, o deti, dokáže ich uživiť a podobne a teda nie je týraná. Inými slovami, proste oni chcú vidieť takú tú idealizovanú ich predstavu o obeti, ktorá je niekde v kútiku schúlená, zúfalá, plačúca, keď to tak nie je a dovolí si žiť, tak to není obeť. Áno, toto je presne to, s čím sú oni spokojní, keď to majú takto, tak sú presvedčení o tom, že áno, toto môžem odstíhať, tu tá trestná sadzba 3 až 8 rokov je teda primeraná a môžeme ísť ďalej. Ako náhle tam toto nie je, ako náhle si zoberte len tú situáciu, že ten znalecký posudok nemusí prísť hneď, môže prísť o rok, môže prísť, ja neviem, o 1,5 roka, kedy v tom vzťahu už nežije tá preživšia, tá obeť. Terapie treba. Má napríklad terapie, pracuje na tom, aby sa vyliečila. Treba, aby mala ďalší vzťah. No tak to už vôbec. Ako. Povedali ste teraz jednu mimoriadne zaujímavú vec, že vlastne ako keby tým policajtom, prokurátorom a sudcom bolo tých páchateľov to, že dať za nejaké znásilnenie 5 rokov, nebláznite, veď to je chlapík, no ešte kravatu nosí a tak, že nebláznime, hej? Áno, veď to bolo iba také vybočenie z normálneho života slušného človeka. To by si nepoznásilňoval. No a kto by si to z času na čas neurobil, no? Ale pýtam sa na tých znalcov aj preto, lebo u nás hodne tí sudcovia dajú na tie posudky a sa tým vlastne akoby alibisticky bráne. Však znalec tak to povedal, tak často. No dokonca, ak máte znalecký posudok, z ktorého vám vyjde, že žena nebola týraná, aj keď napíše, že áno, ona to vnímala, že jej to sťažovalo ten život, ničilo jej ho aj do budúcna jeho, teda ovplyvnilo to prežívanie, ak je tam napísané, ten nezmysel, že netrpí syndromom týranej osoby. Jednoducho nepohnete sa, vy neprejdete ani len cez to prípravné konanie, vy sa na ten súd nikdy nedostanete. Potom aj tá štatistika, ktorá vychádza z ministerstva spravodlivosti, no o čom nám hovorí? To je Potemkin. Ale keď hovoríme o znaleckých posudkoch, viem, že to je pri tých rozhodových konaniach časté, alebo deje sa to, aby som bol presnejší, a hovorí sa o kupovaní znaleckých posudkov. Človek počuje všeličo, samozrejme, ale nikdy som žiadny nekupoval, neviem vám povedať. Vy, ale asi ste počuli. Hovorí sa všeličo, áno. Kto to vlastne je, ten znalec? Pýtam sa na to preto, lebo asi tam tiež nefunguje nejaká tá stavovská organizácia, ktorá by si to čistila. No, oni sú vlastne nad nimi, stojí ministerstvo spravodlivosti, ktoré ich zapisuje do zoznamu znalcov, musia skladať teda nejaké znalecké skúšky. Väčšinou sú to teda v týchto našich odboroch, s ktorými prichádzam ja do styku, tak sú to buď psychológovia alebo psychiatri znalci. Veľký samotný veľký problém je, že ich je úplne minimum.
je ich veľmi málo. Dobrý ešte menej. Tých dobrých, áno, ešte menej. A úplne bežne sa stáva, že my stále hovoríme, že jasné, ja nie som psychológ a je to možno z mojej pozície trúfale, ale ja som presvedčený o tom, že keď ten znalec chce robiť znalecký posudok na týranie, na to, akým spôsobom to násilie prebiehalo a čo to zanechalo na tej osobe, tak musí sa vzdelávať v tej téme. Nemôže postupovať na základe princípu naučenej bezmocnosti, čo je teória, ktorá je desiatky rokov prekonaná. Na západ, možno ešte od Českej republiky, tak na západ to nikto už nebude používať ako relevantnú teóriu na to, či bola... Čiže sú tam aj mnohí, ktorí naozaj by tam byť nemali. Alebo by to mali robiť nejakým iným spôsobom. Vôbec prebieha debata, že či vôbec znalecké dokazovanie, na základe ktorého sa rozhoduje súd, alebo orgán činný v trestnom konaní, alebo aj v tom civilnom konaní sa rozhoduje, komu deti, ako deti, či striedáva starostlivosť, či nie striedáva starostlivosť, tak akým spôsobom vôbec dokáže znalec, ktorý robí 2 hodiny s jedným, 2 hodiny s druhým, 2 hodiny s celou rodinou, čo o tom vôbec dokáže povedať? No. Viete, a máme klientky, máme deti, ktoré chodia dlhodobo na terapiu, ale len preto, že tie terapie nerobí klinický psychológ, tak ten názor tej terapeutky alebo terapeuta nikoho nezaujíma. Pritom to je človek, ktorý pozná úplne najlepšie ten psychológ. S tým človekom. 100-krát. To mi hovoríte, lebo však sociálni pracovníci, hej, keď prirodzutok tiež ani nevidia tú rodinu, ani sa s ňou nestretnú, ale urobia posudok. Čo to je? To je zase ďalšia téma, ako kolizní opatrovníci. Ten systém minimálne v Bratislavskom kraji sa úplne zrútil. Po tom, ako tu bol obrovský tlak zo strany všelijakých vymazaných rodičov a ľudí, ktorí útočili úplne na všetkých za veci, ktoré si častokrát spôsobujú sami, akým spôsobom sa správajú v rodine ku svojim deťom a podobne, tak ten systém sa úplne zrútil. Tam je taká fluktuácia na úradoch práce sociálnych vecí a rodiny, na ospodoch, že vy na pojednávaní, ja na pojednávaní stretávam stále nových a nových ľudí odtiaľ. Ja prídem na pojednávanie a ja tých ľudí nepoznám. Oni nepoznajú tú rodinu, pretože jo, ja som to len teraz prevzala po kolegyni, ja o tom vlastne nič neviem. A záver kolizného opatrovníka alebo procesného opatrovníka v konaní je, nechávam to na úvahu súdu. Že tento štát zveruje tých najbezbranejších, to najcennejšie, deti a obete, ja neviem komu vlastne, akože úplne, že kašle na to, hej? Kašle na to, presunul tú zodpovednosť, tak ako som hovoril, na rodičov a ešte ich vlastne karha a tresta za to, že sa nedokážu medzi sebou dohodnúť. No ale tak keby sa medzi sebou dokázali dohodnúť, tak nepôjdu na súd, lebo si tie svoje práva a povinnosti nejakým spôsobom upravia bez toho, aby sa išli súdiť. OK, tí, ktorí sú manželia, musia sa rozviesť pred súdom a súd musí upraviť aj vzťahy k maloletým deťom. Ale máme tu spoločnú starostlivosť, kde to môže zostať neupravené, ak chcú. Ale predsa tí, ktorí napríklad zažívali doma násilie, tak nemôžeme od nich očakávať, že sa dohodnú, že ten slabší sa bude dohadovať. To sa má zastať štát. Presne tak, to je úloha. Za naše dane. Presne tak, to je úloha štátu. Preto ho tam máme a to je jeho úloha. Nemôžeme to zase na toho najslabšieho presunúť túto zodpovednosť. Záverom, keby ste to mali zhodnotiť celú túto agendu a ten postoj štátu, sme si o tom veľa povedali, ako by ste to vypovedali niekomu, kto by sem prišiel z inej planety, z iného civilizovaného štátu? No, že nech ide o 1000 kilometrov na západ radšej. Tu si to musíme nejakým spôsobom vybojovať. Nie je to tu dobre. Ani z pohľadu trestnoprávnej politiky, ale ani z pohľadu tej civilnej, tých rozvodov. Páchatelia víťazia nad obeťami, hej? Jednoznačne silnejší má návrh. Ten, kto hlasnejšie kričí, tak ten na Slovensku má návrh. Aby sme neskončili takto depresívne, posledná otázka, čo môžeme robiť my? Násilníci, to násilie sa deje častokrát hneď vo vedľajšom byte alebo vo vedľajšom vchode, nedá sa to nevidieť častokrát, tie rôzne modry, neviem čo všetko možné, alebo vôbec správanie je častokrát rýchlo identifikovateľné. Čo môžeme urobiť, aby sme to ešte viac nezhoršili? Môžeme ponúknuť bezprostredne pomoc, ak viem, že sa to deje v mojom činžiaku, v mojom paneláku, tak skúsim si vystriehnuť chvíľu, kedy tá ohrozená, tá moja suseda ide výťahom alebo neviem a skúsim jej navrhnúť, keď na budúce sa toto bude diať, povedzte mi, ja môžem zavolať políciu, keď chcete kľudne zazvonte, ja vás prichýlim, aj keď to bude o 2. o 3. v noci, je to jedno, prídite s deťmi, zavreme tie dvere a spolu zavoláme políciu. Hej. Ako bezpečne. Bezpečným spôsobom. Samozrejme, napríklad neísť do konfrontácie s tým prípadným páchateľom. Keď na to nemám, tak nie. Keď si trúfam, tak to môžem skúsiť, ale vždy by som to robil
spôsobom, že snažil by som sa, aby o tom vedela tá moja suseda, tá, ktorá zažíva doma to násilie, aby som ju tým neohrozil. To samotnou intervenciou. Ale ak proste počujem, že tam prichádza k nejakému brutálnemu útoku, tak volám políciu, áno, jasné. To volať políciu, mi napadá tá hlava 22, kde taký výkrik, že pomoc polícia. Teraz sa to dá vysvetliť, že pomoc volám políciu, alebo pomoc prichádza polícia. Ktoré z toho platí u nás? To je tiež veľmi ťažká otázka. Popíšem vám prípad z veľmi nedávnej minulosti. Nahlásila teda moja klientka násilie telefonicky na 158. Prišla hliadka, manžel prišiel dole im otvoriť samozrejme. 15 minút sa s nimi rozprával sám, s obidvomi. Ukecal ich. Potom prišiel hore tú ženu. Tá hliadka spovedá priamo pred tým páchateľom. To už zdravý rozum hovorí, že to nie je dobré. Ktorý vstupuje do toho, čo ona hovorí a hovorí, no ale to neblázni, no to snad toto naozaj hovorí, že toto sa tu stalo. Ako tak, takáto hliadka je tam naozaj úplne zbytočná. Ale že naozaj zbytočná. A môže iba povzbudiť toho páchateľa k tomu, aby presne vie, ako to má urobiť na budúce. Tak s týmto depresívnym obrázkom končím veľmi depresívnu debatu, ale o mimoriadne dôležitej téme s právnikom Matúšom Kanisom, ktorý sa téme domáceho násilia dlhodobo venuje. Ďakujem. Ja by som chcel ešte podporiť a vyzvať všetkých, ktorí zažívajú doma nejakú formu násilia, kľudne na stránke justice.gov.sk v časti služby nájdu stať o pomoci obetiam násilia, kde sú aj kontakty na všetky organizácie, ktoré poskytujú nejaký druh pomoci. Sú tam kontakty na všetky intervenčné centra. V každom kraji je aspoň jedno intervenčné centrum. Určite sa na nás obráte a každá situácia má nejaké riešenie, len treba sa o tom rozprávať. Tá diskusia veľmi pomáha. Jeden zachránený život alebo obeť je viac ako nič. Ďakujem za tento odkaz aj za rozhovor Matúšovi Kanisovi. Ďakujem, dovidenia. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak a to už je z dnešného Rána na hlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Lopšinský. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.